Určite poznáš nejakú vec, ktorá ti naozaj pomáha a spríjemňuje ti život. Či je to tvoj mobil, počítač, vysavač, pračka alebo táto nafúkovacia proste je toho nespočet. Ale ja som tu od toho, aby som sa vám aspoň nejako snažil zlepšiť skúsenosti s Airsoftom. Preto sa v tomto videu pozrieme na pár vecí, ktoré ti naozaj pomôžu pri hraní Airsoftu. Nezabudnite nahodiť like a odber, keďže až 77% ľudí, čo sa pozerá na moje videá, nedalo odber. Je to zadarmo a moc ma to podporí. Bez ďalšieho obkecávania, poďme na to. V tomto videu budem hovoriť hlavne z mojich skúseností a s mojimi začiatkoma, keďže som urobil pár chýb, ktoré robili moje Airsoft hry zbytočne ťažkými. Jedna z vecí sú určite ochranné pomôcky. To, že musíte mať kvalitné okuliare, lebo inak by ste do konca života videli až takto moc, vám dúfam vysvetľovať nemusím. Ale napríklad, niečo ako ochranné rukavice sú naozaj veľmi podstatné a sú naozaj za facku. A to, že ich nebudete nosiť, nebude z vás robiť machra, ale skôr debila. No čo, si ready na dnešnú akciu? Jasné, že áno, ako vždycky. Naozaj ti nechýbajú náhodou rukavice? Ha! Rukavice? To nosia len teplí ľudia. Moja prvá ruka je z titánia a ľava z polymeru. Aha, no dobre, keď myslíš. Aha, tam je, pomaly ho obehnime. No jasné, teraz sa kúkaj. Jebe ti, čo robíš? Pomoc, prosím, pomoc. Trbe ti, však si dostal len do ruky. To bolí, nájdete mi frajerku a povedzte, že som mu miloval. Ty ho poznáš? No, už nie. Jedno z vecí, čo musím naozaj spomenúť, je kamufláž. Jasné, chápem, nemusíte mať hneď zo začiatku drahý multicam za 200 €, ale vieš, zas nemusíš ísť červenou tričku do lesa, kde celú hru budeš iba skapinať a potom reveš na spavne, že sa ti nedarí. Prečo asi? Už viem, lebo svietíš ako disco guľa! Drbeci, prečo reveš? Ale nič. Tak 10-krát som vyšiel zo spavna a z toho som 11-krát zomrel. Aha, no tak to fakt neviem, asi máš zlý deň. Úplne jednoduché riešenie je nosiť tmavé oblečenie. Alebo časom už takýto multicam oblečenie, s ktorým budeš splývať skoro všade. Ale nemusí to byť iba multicam. Môže to byť hociaký digitálny pattern, ktorý je navrhnutý tak, aby ho ľudské oko menej vnímalo. Taktická vesta. Chvala Bohu, že som bez nej hral iba jednu akciu, ale poviem vám, že to stálo za Nemal som si dať kde môj navyše zásobník, tak som mal pichnutý v gacoch ako taký idiot a proste v kuse, ale že v kuse mi vypadával. Kurva, kurva, kurva. Zadarmo zásobník, čo tiebe? Kurva, kurva, kurva. Ďalšia vec, ktorá vám určite pomôže, je taktický ruksak alebo proste nejaký batoh. No zrovna tento si tam dnes nemusíte. Akože, funkčne, bude super, ale však to by ako vypadalo. Čaute. Čau. Tak čo máš na tom jeblom chrbte? Toto? No však batoh. Ja viem, ale prečo máš na ňom bez McQueena? Hoci kedy v strede akcie môžete byť naozaj smedný a mať v ruksaku tak aspoň 3 litre vody na celú akciu vám naozaj iba prospeje. Taktiež, ak máte AEG, tak si môžete dať náhradné batérie, alebo po prípade pri naozaj najhoršom si počas hry dobijete bebečka. Teraz vám dám skôr takú radu do života. Bez tímovej práce váš tým naozaj nemusí skončiť pekne. Komunikujte, dávajte si počas hry dôležité info, plánujte rôzne taktiky a proste celkovo sa zapájate do dôležitej komunikácie. Pokiaľ vaša hra bude vypadať takto, tak sa nemôžete čudovať, že zomierate jeden po druhom. Kde si ich videl, koľko ich bolo? Neviem. To si akože fakt za celý čas, čo tu stojíš, nikoho nevidel? Nie. Dobre, nevadí. OK, tak povedz, kde môžeme ísť? Neviem. Vieš ty vlastne, čo tu robíš? Nie. To by bolo pre toto video všetko. Ja naozaj dúfam, že som vám znova o niečo vyššie pomohol. Nezabudnite nahodiť like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Dobrú noc.